A dneska si ideme urobiť profilovku. Keby niekto nevedel, ako si robiť profesionálne. Takže otvoríme si túto aplikáciu. Dobre. Počkajte. Východ, áno. Dobre. Šablona. A tu máme v podstate všetky šablony, ale je to asi 5 milión ešte. Takže teraz si môžeme vybrať nejakú profilovku. Môžete si to vybrať podľa mena, alebo ako chcete. Ja mám v podstate na YouTube toto korgi, také to si aj nechám, ale ja vám idem iba ukázať, ako si vie robiť podobnú. Takže, zoberieme si tiež korgy. Dobre, a sme tu. Teraz si chceme dať, umenie, áno. Dáme si možno toto, ak by ste chceli, len sa trochu môžeme aj zmenšiť. A dáme to tu. Dobre. Potom môžeme mu ešte dať aj korunku, ako chcete. Dáme mu možno túto. Ak sa vám páči. Takto na hlavu. Dobre. Ešte tu editneme text. OK. By malo byť všetko. Dáme to tu. Trochu to necháme zmenšiť. Hodím to tu. Text. Dá to frajeris. Zle som to napísal. Frajeris. Dá do čo mi je? Frajeris. Dobre, konečne je finál. Trochu to zmenším. Dám to tu. A v podstate takto sa robí profilovka. Môžete si ju potom dokončiť ešte podľa seba. A aplikácia sa volá Gaming Logo Maker. A ešte, keby ste chceli tak vedieť, tak toto presne by ste mali urobiť. Lebo strašne veľa z vás toto neurobilo. Presne toto. Počkajte. Toto a bam. Toto by ste mali urobiť. Okamžite. Ale tak teda dovidenia. Ak by vám toto pomohlo niektorým, čo sú na YouTube, tak môžete dať like na to video alebo si ho uložiť. Čaute.